Robert Fico má mnohé pozitíva a mnohé veci, ktoré som s ním stotožnený. Ale napríklad nie som stotožnený s tým, keď podporuje protiruské sankcie a hovorí, že ich nebude podporovať. A nie som stotožnený, že povie, že nesie odkaz pánovi Zelenskému a nedá mu žiaden odkaz. Dokonca sa ho aj nespýta, prečo bombardujú ropovod Družba. A pripravuje ďalšie rokovanie a tvrdí, že Ukrajina má ísť do Európskej únie. S tým sa s Robertom Ficom nestotožňuje. V každom prípade to, že bombardovali opäť v sobotu Ukrajinci ropovod Družba, je výsmech stretnutiu Zelenský-Fico. Výsmech. Pretože noviny budú písať len, že Rusi zaútočili na vládnu budovu, ale už nikto nenapíše, že predstavitelia dronovej jednotky na čele s pánom prezývaným Maďarom, ktorý má zákaz vstupu do Schengenu, zaútočili opäť na ropovod Družba. A chcem prejsť k tej podstate, že čo sa týka môjho listu, áno, vznesol som veľa výhrad, pretože ja som nikdy nechcel, aby niektorí ľudia boli ministrami, aby sa porušila koaličná zmluva. Ale na druhej strane pre mňa je dôležité zachovať vládu. Mám zodpovednosť k tomu, aby neprišla k vláde opäť garnitúra pána Matoviča, Šimečku a je mi smutno, že s nimi spolupracuje pán Majerský a KDH. To voľby dali najväčšiu dôveru Ficovi a ho podporujeme ako premiéra. Nikdy nebudem hlasovať, aby padol, pretože nesúhlasím s politikou Šimečku, Matoviča, Grelinga. A na druhej strane mám aj veľa politických výhrad. Ja ako SNS mnohé veci vidím inak, ale musím byť aj lojálny koaličný partner, ale aj povedať iný názor. V každom prípade budem ďalej rozprávať to, že sa tu unáhlene chce Ukrajina prijať, nikdy nesplňa kritériá v tejto fáze. Dobre viete, pán predseda, keby vám padali bomby do záhrady, tak by ste ani vy nevedeli plniť kritériá. Ale prečo agresor Rus, a prečo útočia na ropovod Družba? Prečo útočia na bomby na vládne budovy, na nemocnice, na školy, všade? A toto je realita. Dneska im pustili drony na vládnu budovu, lebo večer Ukrajina poslala drony na ropovod Družba. Toto povedzte. Súhlasím s tým, aby mala právo na seba určenie, aby mala právo na svoje územie, na všetko, čo s tým súvisí. A ja s tým súhlasím. Ale aby rešpektovala aj národnostné menšiny. Aj Ruskú, aj Maďarskú, aj Slovenskú. Aby sa Ukrajinci naučili ctiť si aj iné národy. To je dôležité. Áno.